Pripravili sme aktuálne správy. Vitajte. Prezident Alexander Vučić sa dnes stretol s nemeckým veľvyslancom v našej krajine Tomasom Schwabom, a to v rámci prípravy na návštevu kancelárky Angely Merkelovej. Pri tejto príležitosti srbský prezident zdôraznil, že otvorením berlínskeho procesu na návrh kancelárky Merkelovej je na Západnom Balkáne vytvorená prajnejšia atmosféra a otvorili sa možnosti novej spolupráce. Z druhej strany veľvyslanec Schwab poukázal na to, že návšteva Merkelovej, ktorá je už na konci svojho mandátu, je dôležitým signálom toho, že Srbsko zostáva pre Nemecko dôležitým partnerom v regióne. Skonštatovali, že ekonomická spolupráca je na vysokej úrovni, pričom nemecké spoločnosti v našej krajine už zamestnávajú vyše 70 000 ľudí. Premiéri Maďarska a Srbska Viktor Orbán a Anna Brnabičová podpísali dnes v Budapešti dohodu o priateľských stykoch a strategickom partnerstve. Rezortní ministri podpísali sprievodné memorandá o spolupráci v hospodárstve, poľnohospodárstve, diplomatických stykoch a o spolupráci polícií oboch štátov pri pohraničných kontrolách. Dôraz bol daný aj na odbornú pomoc v prístupových rokovaniach, ako aj na rozvoj rýchlej železničnej dopravy od Belehradu po Budapešť. Predtým, ako podpísali memorandá a dohodu v sídle maďarskej vlády, sa uskutočnili bilaterálne schôdze na úrovni predsedov vlád a jednotlivých ministerstiev. Podľa najnovších údajov zo stránky COVID-19 RS v Srbsku bolo za posledný deň testovaných 21 757 ľudí, z nich 5633 malo pozitívne výsledky. V celom Srbsku je momentálne hospitalizovaných 1908 pacientov, z nich 121 je napojených na respirátory a bohužiaľ 24 pacientov s diagnózou koronavírus za posledný deň zomrelo. Prvé kolo udeľovania bezplatných autosedadiel pre deti, ktoré sa narodili v čase od 1. januára do 30. apríla v roku 2021, je už ukončené. Zoznam s podrobnými informáciami si rodičia môžu pozrieť na oficiálnej stránke obce Stará Pazova. Autosedadlá sú rodinám doručované v priebehu tohto týždňa, vypracovaný je presný harmonogram a priamo v Starej Pazove si rodičia môžu prísť prevziať túto donáciu zajtra 9. septembra od 10. do 11. hodiny na námestie Zorana Dindiča. Obec Stará Pazova bude aj naďalej pokračovať s podobnými akciami s cieľom prispieť k bezpečnosti tých najmladších cestovateľov. Príslušníci dopravnej polície v Šíde a Starej Pazove pri dopravnej kontrole zistili, že dvaja šoféri vo veku 68 a 47 rokov viedli motorové vozidlá pod vplyvom alkoholu. Staršieho muža, ktorý viedol osobné auto značky Peugeot, zastavili policajti v Adaševiciach a namerali mu 2,41 promile alkoholu. V Nových Bánovciach mladší šofér osobného auta značky Ford nafúkal 3,14 promile. Obidvaja boli zadržaní do vytriezvenia a kvôli porušeniu dopravných predpisov budú ďalej predvedení pred príslušný súd. Policajti apelujú na všetkých šoférov, aby dodržiavali predpisy a nesadali za volant po požití alkoholu. V posledných rokoch sa zaznamenáva menej detí umiestnených v rôznych opatrovateľských inštitúciách, pretože sa aktívne pracovalo na rozvoji a zlepšení pestúnskej starostlivosti a poskytovaní služieb pestúnskych rodín, ktoré majú za úlohu postarať sa o dieťa a poskytnúť mu riadne domáce zázemie. Bohužiaľ, najviac detí, ktoré ostávajú umiestnené v opatrovateľských inštitúciách, sú deti s nejakým zdravotným postihnutím. Na území Vojvodiny sa v inštitúciách nachádza okolo 650 detí a až 75% z nich tvoria deti s rôznymi poruchami vo vývoji. S cieľom motivovať náhradných rodičov, aby si osvojili dieťa so zdravotným postihnutím, Centrum rodinného bývania a adopcie z Nového Sadu realizuje projekt Rozvoj pestúnskej starostlivosti vo Vojvodine, ktorý je podporovaný zo strany UNICEFu. V spolupráci s Centrom sociálnej práce Stará Pazova sa konala prednáška pre súčasných pestúnov zo staropazovskej obce práve na tému osvojovania si detí s poruchami. V staropazovskej obci je momentálne okolo 40 pestúnskych rodín. V
V priestoroch Slovenského kultúrno-umeleckého spolku Hrdinu Janka Čmelíka v Starej Pazove sa dnes do obeda ženy zo Staropazovského združenia žien stretli s malými kamarátmi, deťmi z materskej školy Poletarac. Toto milé podujatie sa konalo v rámci príprav na seminár pre vychovávateľky, ktorý sa uskutoční 17. a 18. septembra v Kovačici. Na tomto seminári sa stretnú okrem vychovávateľiek zo Starej Pazovy a z celej Vojvodiny aj ich kolegyne z Maďarska a Rumunska. Ide o štvrtý ročník seminára. V rámci podujatia sa bude analyzovať vplyv regionálnej výchovy na formovanie národného povedomia u detí a tohtoročná téma znie tradičné hry a hračky. Organizátormi sú Národnostná rada Slovenskej národnostnej menšiny, Združenie osvetových pracovníkov Vojvodiny a Úrad pre Slovákov žijúcich v zahraničí. Spolu s kolegyňami sme sa dohodli tak, že ako by sme my do toho najľahšie prišli, spamätali sme sa, že by to možno bolo najlepšie prísť do spolku, trošku sa porozprávať s týmito ženami, ktoré tu pôsobia a bavia sa tradíciou. A oni nám vlastne vyšli v ústrety, aj veľmi sa potešili vlastne, že sme sa ich spamätali, aj že im tu privedieme deti, že to troška bude tak veselo a že nám poukazujú všetkého toho, no tak mali za úlohu sa spamätať, ako sa to oni niekedy hrali. Keďže je teraz jeseň, sa nám blíži, tému sme si tak vyvolili, že aby to bola kukurica. A čo všetko z tej kukurici sa dá spraviť, aké hračky vlastne deťom robili v tom periode. Na záver ešte výzva, aby ste sa aj vy zapojili a pomohli Stefanovi Subotičovi z Belegiša, ktorý bojuje s leukémiou. V decembri minulého roku prijal kostnú dreň od svojej matky, ale bohužiaľ choroba sa mu v malom percente vrátila do krvi a potrebuje ďalšiu liečbu, ktorá by mu trvalo pomohla, je však veľmi nákladná. Do 20. septembra je nutné vyzbírať ešte 260 000 eur. Ak máte tú možnosť, pošlite SMS-ku s obsahom 360 na číslo 3030 alebo sa zapojite do niektorých humanitárnych akcií v Staropazovskej obci. Jednou z nich je napríklad Deň chôdze, ktorá sa bude organizovať 11. septembra vďaka turisticko-športovému spolku Stará Pazova. Pôjde o prechádzku o 10. hodine do obeda od parku v centre Starej Pazovy až ku Pazovským bazénom a naspäť. Aj turistický spolok Mačak Bánovci organizuje Deň chôdze so začiatkom o 10. hodine v tento deň zo Starých Bánoviec smerom na Bele. Prechádzky budú humanitárneho charakteru. Ďalšou akciou je napríklad Detský festival 300 úsmevov pre Stefana. Ten sa bude konať tiež v sobotu 11. decembra od 16. hodiny na námestí Zorana Dindiča v Starej Pazove. V rámci programu tu budú zaujímaví hostia, stánky s rôznymi výrobkami a tombola. Zastrešovateľom festivalu je obec Stará Pazova. Vo štvrtok sucho, jasno, meteorológovia pripúšťajú aj oblaky, ale prevažovať by mali slnečné lúče. Na teplomri sa hodnoty budú pohybovať v rozmedzi od 14 do 28 stupňov, vietor mierny, východný. A pred poslednou bodkou ešte spomenieme, kto má vo Vojvodine meniny. Dnes sú to Anna Mária a Máša, zajtra Martina a Dobruša. Na dnes to bolo z našej strany všetko. Ďakujeme za priazeň.